Hosťom Rádia Šírava je Ivan Andrášov z realitnej kancelárie Konex Reality, ktorá je na realitnom trhu a teraz pozor, 16 rokov. Dnes sa rozprávame na tému, ako si správne vybrať realitnú kanceláriu. Ja vítam v štúdiu Ivana Andrášova. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Tak teda prvá otázka rovno z rukáva. Prečo kupovať alebo predávať nehnuteľnosť cez realitnú kanceláriu? Je to dobrá otázka. Povedal by som taká zásadná. Ak predávate alebo kupujete nehnuteľnosť cez našu realitnú kanceláriu, tak máte všetko pod jednou strechou. To znamená aj právny servis, financovanie, ale hlavne dobrý marketing predaja. My totiž to inzerujeme nielen na voľných nejakých portáloch, ale častokrát platíme inzertné portály na rôznych stránkach, všade tam v podstate, kde ľudia reálne hľadajú najlepšie ponuky a aktuálne ponuky nehnuteľnosti. Všetky úkony robíme za svojich klientov v podstate po dohode, tak ako si to prajú, na čom sme sa dohodli, a dá sa povedať, že veľa z týchto úkonov vieme urobiť aj na počkanie, čo je veľkou výhodou. Tým pádom klient nemusí chodiť po úradoch, nemusí hľadať rôzne právne informácie alebo nejaké otázky riešiť cez internet. Vie to vyriešiť pod jednou strechou našej kancelárii. Takisto takou hlavnou výhodou je, že máme veľmi veľa, za tých 16 rokov, ako ste spomínali, sme nazberali mnoho skúseností s tým, ako sa popasovať rôznymi situáciami, ktoré môžu nastať počas procesu predaja alebo vyriešiť problémy, ktoré častokrát nastanú počas procesu toho predaja nehnuteľnosti. Úplne chápem. Teraz sa opýtam, s akými problémami sa momentálne často stretávate? Máte niečo také špecifické? Tak nie je to možno až taký veľký problém, skôr je to taká otázka. Mnohí ľudia riešia svoju otázku bývania, nepredávajú nehnuteľnosť kvôli tomu, aby ju chceli len speňažiť, ale riešia si otázku bývania. To znamená, potrebujú sa presťahovať z bytu do domu, možno z menšieho bytu do väčšieho, alebo naopak, alebo v dome je to menší dom za väčší dom, alebo naopak. Sú rôzne situácie, a tak im aj nejde o ten finančný zisk, ale o to, aby za svoju nehnuteľnosť získali inú nehnuteľnosť, ktorá im bude vyhovovať. Možno sa to zdá veľmi jednoduché, ale v princípe je to veľmi náročné zladiť nielen po tej finančnej stránke, aby to sedelo, ale hlavne z toho časového hľadiska, aby sa títo ľudia neocitli síce s peniazmi, ale bez nehnuteľnosti, aby sme to vysťahovanie a získanie tej nehnuteľnosti vedeli správne načasovať, aby boli naši klienti maximálne spokojní. Dnes sa bavíme na tému, ako si správne vybrať realitnú kanceláriu. No ja sa teraz opýtam dosť zásadnú otázku. Akú chybu v tomto smere často robia vlastníci nehnuteľnosti? Stretávame sa s tým, že mnohí majitelia nehnuteľnosti si vyberajú spoluprácu s realitnou kanceláriou na základe toho, ako sa im javí. Nie na základe toho, koľko majú skúseností, možno aké ponuky im poskytnú alebo aké produkty im vedia poskytnúť, ale na základe toho, že možno toho človeka poznajú alebo je im nejakým spôsobom blízky, a to je niekedy chyba. Pretože s takýmto človekom alebo s takouto kanceláriou sa zaviažu možno na niekoľko mesiacov. V podstate im to bráni predávať si nehnuteľnosť sami, alebo nemôžu ponúkať túto nehnuteľnosť cez inú kanceláriu, ktorá by bola pripravená im to predať rýchlo, možno hneď za ich daných nejakých podmienok alebo nejakých okolností, ktoré chcú dosiahnuť. A takisto potom ten čas plynie, možno tá kancelária, s ktorou sa zaviazali, neponúka žiadne riešenie. Títo majitelia nehnuteľnosti potom k nám prichádzajú znechutení, žiadajú rady, žiadajú právny servis, avšak niekedy to vôbec nie je jednoduché vyriešiť to. Chápeme. Hosťom Rádia Šírava bol Ivan Andrášov z realitnej kancelárie Konex Reality a my vám ďakujeme za vaše odpovede. Nech sa páči, pekný deň, prajem, dovidenia.